muži majú teda tiež rovnako citlivý postoj k neplodnosti, len veľmi často o tom nehovoria alebo nerozprávajú tak ako ženy. Vítajte pri relácii Dobré správy zo života, ktorá je zameraná na inšpiratívne a silné príbehy ľudí či spoločenské témy, o ktorých sa treba rozprávať. Dnešný diel je zameraný na neplodnosť a asistovanú reprodukciu, o ktorej nám povie hostka Zuzana Kopáčiková, ktorá po tejto stránke pomohla mnohým ľuďom. Dobrý deň, vítajte v našom štúdiu. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme, že ste prišli. Vy ste sa v roku 2013 stali prvou koučkou na Slovensku, ktorá je zameraná na plodnosť a asistovanú reprodukciu. Pomáhate ženám obnoviť ich cyklus a obracajú sa na vás, aj keď opakovane spontánne potratili. Myslím, že už po týchto slovách sa zhodneme, že vaše povolanie je dôležité, ale čo vás k tomu viedlo? No, ono to celé vzniklo tak trošku postupne. Ja som začala sa zaujímať o ženské zdravie, menštruáciu, hormonálny systém už na vysokej škole, kde postupne som sa tomu venovala v rozličných seminároch, prednáškach a neskôr aj v dizertačnej práci. No ale v tom období ešte nebola taký záujem alebo aj taká pôda celkovo pripravená na túto tému, takže som prešla do inej oblasti, kde som začala fungovať ako kariérna koučka alebo profesionálna koučka pre kariérny rozvoj. No a tam som narazala na ženy, ktoré ku mne prichádzali a riešili sme teda rôzne veci, rôzne oblasti, ale veľmi často sa to vracalo k zdraviu a veľmi často to prechádzalo aj do nejakých problémov, ktoré súviseli s hormonálnym nastavením a s menštruáciou. A vtedy som si začala študovať o tom viac, zaujímať sa o to viac a to tak postupne nejako vyšlo z toho všetkého, že som sa začala viac inklinovať k fertility a k fertility coachingu. Neskôr zase tiež aj k IVF, lebo navzájom to proste spolu súviselo. A keď to tak môžeme priblížiť našim divákom, čo je vlastne gro vašej práce? No, treba povedať hneď na začiatku, že nie som lekár, nie som zdravotník, nemám ani zdravotnícke vzdelanie a to je veľmi dôležité, lebo je to ešte úplne nová profesia a často si to ľudia pletú. Čiže moja pozícia je coach, čiže pomáham ženám, párom s tým, aby si nastavili zdravé návyky, životný štýl, zdravé stravovanie, aby spoznali svoj cyklus, aby spoznali, ako funguje menštruačný cyklus, hormonálny systém a tým pádom lepšie sa oboznávali so svojou plodnosťou. Ďalšou veľkou oblasťou je vlastne eliminovanie stresu z neplodnosti. To znamená, chodí za mnou veľmi veľa žien, ktoré sú po potrate alebo idú na ďalšiu IVF stimuláciu a samozrejme s tým všetkým je spojený obrovský stres, obrovské napätie, strach, ako to dopadne, či to bude dobré, či sa to podarí. Čiže je tam naozaj veľmi veľa otázok. A práve to je veľmi výborná pôda pre fertility coacha, pretože dokáže so svojím prístupom pomôcť ženám eliminovať tento stres, nastaviť sa do pozitívneho pohľadu alebo do iných priestorov tak, aby to celé zaklaplo do seba. Ako ste už povedali, vy lekárka nie ste, ale s lekármi spolupracujete. Áno. A chodia za vami páriky, teda keď majú problém si spraviť bábätko, čiže im dávate rady ohľadom tej neplodnosti. Z takého štatistického hľadiska, koľko párov na Slovensku má problém s neplodnosťou? No, tie štatistiky sa rôznia. Hovorí sa, že 15 až 20% aktuálne párov na Slovensku má problém s plodnosťou, respektíve s neplodnosťou, nedarí sa im otehotnieť. A čo je smutné, alebo zaujímavé alebo nové je, že veľmi prudko stúpa mužská neplodnosť. Kým doteraz sa viacej zaoberalo a viacej sa písalo o ženskej neplodnosti, aktuálne je to naozaj obrovský nárast mužskej neplodnosti. Veľmi dlho plánovala taký štatistický rozdiel, že zhruba nejakých 35% je na strane muža, 35% je na strane ženy. Spolu je tam samozrejme tiež nejaké percento a ďalších nejakých percentá sú, kde je nevysvetliteľná neplodnosť. Momentálne sa uvádzajú tie štatistiky v tom, že tá mužská neplodnosť je naozaj na 40% a viac. Ale štatistiky sa rôznia, záleží od mnohých pohľadov, ako sa to robí. Ale faktom je, že tá neplodnosť mužská stúpa.
A aké sú také najčastejšie príčiny neplodnosti u ženy alebo mužov? Toto je výborná otázka. Veľmi dobre by ju zodpovedal samozrejme, že gynekológ, ale zhruba môže tam byť samozrejme o nejaký chronický stav, zápalový stav, narušenie imunity, ale do veľkej miery to, na čo sa ja snažím upozorňovať a to, čo riešim, je vlastne životný štýl, čiže nedobré stravovanie, nadváha alebo podváha, obrovský stres, pracovný, vzťahový. Toto všetko ovplyvňuje plodnosť ako mužskú, tak aj ženskú. Ono je to veľká bolesť aj pre toho človeka, keď sa teda nedarí otehotnieť a aj keď sa napríklad žena alebo muž dozvedel, že teda je neplodný. Čo vravíte napríklad na také otázky, ktoré často dostávajú ženy, že tak kedy bude babetko a už sa snažíte? Áno, toto je jedna veľká oblasť komunikácie, s ktorou prichádzajú za mnou ženy, pretože jedna z prvých vecí je, kedy ma vyhľadajú, akým spôsobom majú odpovedať na takéto všetečné otázky. Samozrejme, neexistuje nejaká jednoznačná odpoveď, že treba odpovedať toto. Každá žena je individuálna, každá žena vychádza z iného prostredia, ale vo všeobecnosti sa snažím ženám vysvetliť to, že je to veľmi citlivá otázka a mali by svojím spôsobom dať najavo, že ten spytujúci prechádza do určitej intimnej alebo veľmi osobnej zóny a je to proste otázka, ktorú by teoreticky nikto nemal sa pýtať. A čiže keď sa na niečo takéto ten dotyčný pýta, tak je to o tom, že treba mu to naznačiť, že je to príliš osobná vec. Niekedy pomáha humor, niekedy pomáha jednoduchá odpoveď, nerozvíjať to. Niekedy pomáha naopak, že sa vyberie nejaký ten jeden člen napríklad tej rodiny a vysvetlí sa mu to podrobnejšie, kde je problém, ako to funguje. Lebo veľmi veľa ľudí, ktorí neprešli IVF procesom, nevedia pochopiť alebo nemajú predstavu, ako ten celý IVF proces prebieha a panuje tam samozrejme, že veľmi veľa nejakých stereotypných vnímaní alebo mylných predstav, takže ľudia sa svojím spôsobom aj právom pýtajú, ale musia pochopiť, že je to naozaj že veľmi osobná vec, že to nie je niečo, o čom by sa malo bežne debatovať niekde, neviem, pri káve, len tak. Oni to možno nemyslia samozrejme zle, ale keď sa to spýtajú človeka, napríklad ženy, ktorej nevyšla asistovaná reprodukcia, alebo aj prišla o dieťatko, alebo dlho sa jej nedá otehotneť, tak potom to je dosť taká citlivá a bolestivá záležitosť, čiže asi by si to radšej mali odpustiť. No určite áno, len ľudia sa pýtajú na rôznorodé otázky, aj samozrejme váhy, veku, čokoľvek, to sú rovnako veľmi citlivé a osobné otázky, ale toto je samozrejme pre mnohé ženy veľmi citlivá a traumatizujúca vec, ale samozrejme aj pre mužov, pretože muži majú teda tiež rovnako citlivý postoj k neplodnosti, len veľmi často o tom nehovoria alebo nerozprávajú tak ako ženy. Áno, vy ste už tú mužskú neplodnosť načrtli. Celkovo v spoločnosti sa o tej neplodnosti už čoraz viac rozpráva, ale v jednom rozhovore ste uviedli, že práve mužská neplodnosť je ako keby stále tabu. Máte medzi svojimi klientmi aj chlapov, ktorým pomáhate? Áno, no samostatne neprichádzajú, skôr prichádzajú spolu so svojou partnerkou. Sú páry, ktoré to naozaj berú veľmi, veľmi zodpovedne a uvedomujú si, že treba niečo robiť komplexné a prevziať nejakú zodpovednosť za svoj životný štýl a za svoje stravovanie. Takže tie páry prichádzajú spolu a máme vlastne taký spoločný online rozhovor, kde spolu preberáme jednotlivé aspekty a snažím sa im vysvetliť tie rozdiely medzi tým mužským a ženským nastavovaním aj mysle, ale aj životného štýlu. Je tam trošku rozdiel v tom stravovaní, nie veľký, ale trochu je. Ale aj v celkovom takom nejakom športe, pohybe, eliminovanie stresu a tak ďalej. A cítite z nich celkovo, že sú takí, že chcú sa učiť a aby ste im pomohli? Ale áno, tí, ktorí teda prídu, tak sú veľmi otvorení, veľmi otvorene komunikujú a je z nich teda veľkú radosť, pretože je tam cítiť naozaj ten pokrok. Ešte pred tými nejakými 5-6 rokmi by som si to ani nevedela predstaviť, ale za posledný pol rok naozaj aj takéto konzultácie
o takéto konzultácie je záujem. Takže je to zaujímavé. Odchádzajú veľmi takí spokojní, tvária sa teda, že mi porozumeli, pochopili, ale hlavne to vnímajú tak, že toto je ako keby ďalší spôsob toho, že dokážu podporiť svoju partnerku. Pretože každý, kto prešiel IVF procesom, tak vie, že ten najnáročnejšia časť je vlastne na pleciach ženy. Hej, to znamená, je tam nejaká hormonálna stimulácia, sú tam nejaké lieky, je tam nejaký ten čas, kedy vlastne tá príprava trvá, kým muži nie sú do takej miery zaťažení. Takže uvedomujú si, že tá partnerka vlastne hneď od začiatku nesie trošku väčšiu záťaž, ešte kým príde to samotné tehotenstvo, takže majú záujem o takú nejakú všestrannejšiu podporu. To je veľmi dobrá správa takto do sveta. A keď sa chceme pozrieť ďalej za naše hranice, je napríklad v zahraničí vaše povolanie takou bežnou súčasťou inde, že aj gynekológovia viac spolupracujú s takými koučmi, ako ste vy, pretože mi to prišlo tak, že na Slovensku to je možno také ojedinele ešte. No áno, celý tento trend vlastne prichádza viacej zo západu alebo z Ameriky alebo z týchto krajín, pretože ono to je aj v tom, že tam samotná IVF príprava, IVF liečba je relatívne drahá. Záleží samozrejme od tej konkrétnej krajiny alebo od toho konkrétneho štátu a ženy si uvedomujú, že čo sa týka aj nejakých finančných prostriedkov je oveľa výhodnejšie aspoň z začiatku podstúpiť nejaký takýto rozhovor s človekom, ktorý ich vie trošku viacej nasmerovať. Kým u nás na Slovensku je to skôr naopak. To znamená, prichádzajú ku mne klientky s tým a je to pre mňa aj taká veľká zodpovednosť, keď mi hneď na začiatku povedia, ja som vyskúšala úplne všetko a vy ste moja posledná nádej. Malo by to fungovať naopak. To znamená, že najprv prísť, porozmýšľať, poradiť sa, nastaviť aj to myslenie k tomu, vedieť, akým spôsobom si vlastne aj tú stravu, ten životný štýl nastaviť, lebo je veľmi, veľmi potrebné, aby celková tá príprava na tehotenstvo, ale aj na samotný IVF proces začal oveľa, oveľa skôr, ako príde k tej samotnej hormonálnej stimulácii. A to je zhruba 3 až 4 mesiace pred tým. Ako vlastne vy pripravujete klientku na umelé oplodnenie, pretože verím, že je to jedna vec záťaž z hľadiska financií, ale taktiež aj po tej psychickej stránke, pretože človek má asi prirodzene nejaké očakávania a možno sa aj bojí, že to celé zlyhá. No, tá príprava je naozaj veľmi individuálna. Každá príde vlastne ako keby, nazvieme to nejakou svojou agendou. Niektoré viacej riešia alebo sú viacej zamerané na stravovanie a chcú vidieť nejaké konkrétnejšie vitamíny, doplnky. Samozrejme, nehovorím nejakú veľkú novinku, ale veľmi, veľmi kľúčové je včasne začať si suplementovať alebo dodávať kyselinu listovú. Čiže riešime otázky výživy, riešime otázky stravovania. Iné klientky prichádzajú s tým, čo sme už spomenuli, to znamená, že tá nejaká komunikácia s okolím, ako majú odkomunikovať to, že potrebujú častejšie návštevy u lekára, vo svojej práci, kolegyniam, rodine. Čiže začíname od tohto bodu. Niektoré ženy naozaj prichádzajú s tým, že sú, a to je možno, že také nové spojenie, vyhoreté z neplodnosti a vyhoreté z IVF procesu, pretože už absolvovali niekoľko tých stimulácií, niekoľko tých vkladov. Napriek tomu sa mi nedarí a sú vlastne veľmi unavené z toho všetkého, čiže nevedia ako ďalej. Lekári sa samozrejme veľmi snažia, prichádzajú s nejakými ďalšími vecami, ale tie klientky sa cítia byť unavené z toho a obávajú sa ďalšieho zlyhania. A taká posledná rada na záver, ako by sa dalo predísť problémom s otehotnením? No, ako som už spomenula, veľmi dôležité je začať sa o svoju plodnosť zaujímať oveľa, oveľa skôr, ako príde k tomu samotnému rozhodnutiu, že našla som si niekoho a chcem teda s ním si založiť rodinu. Zase, je to úplne nová vec, ktorá sa veľmi tu u nás ešte nespomína, ale tá plodnosť by nemala byť záležitosťou len nejakých pár dní, pár týždňov predtým, ale o plodnosť sa treba starať. A stará sa tak, že naozaj
neuprednostňuje sa tam nejaký veľký alkohol, veľké množstvo alkoholu, eliminuje sa nejaká drogová závislosť alebo ľahké drogy, samozrejme do toho spadajú, eliminuje sa vyčerpávajúci životný štýl, stravovanie, čiže toto je veľmi dôležité spomenúť, že tieto oblasti majú obrovský vplyv a poviem veľmi podstatnú vec, že na neplodnosť sa človek pripravuje niekoľko rokov. To nie je záležitosťou pár mesiacov, ale je to záležitosťou niekoľkých rokov. A prichádzajú ku mne čoraz mladšie ženy, ktoré nemajú ešte 25, 8, 30 rokov a v podstate im gynekológovia naznačujú, že ich najlepší čas v podstate už skončil. Čiže je to veľmi frustrujúce a môže byť samozrejme za tým veľmi veľa faktorov, ale veľmi dôležitým a veľmi častým faktorom je naozaj že extrémne vyčerpávajúci životný štýl, veľká pracovná záťaž, kariérna, vzťahová a to samozrejme všetko ovplyvňuje celé telo, vrátane plodnosti. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Všetko, čo tu odznelo, sú to podľa mňa veľmi dôležité odkazy pre celú spoločnosť, či už pre ženy, pre mužov, čo sa pýta, čo sa nepýtať ľudí. A hlavne to, čo robíte, je veľmi dôležité, pretože áno, chodia za vami ženy, keď už hovoria, že ste ich posledná nádej a ja verím, že vy im tú nádej naozaj oprávnene dávate. Ďakujem. Ďakujem. Milí diváci, na dnes by to bolo všetko. Mojou hostkou bola Zuzana Kopáčiková, koučka, ktorá je zameraná na plodnosť a umelé oplodnenie. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa aj na budúce.